Vitajte späť v Starom mlyne. Dnes je najdlhší deň v roku, čas, kedy je slnko najsilnejšie a Matka Zem pulzuje životom. Letný slnovrat. Počas týchto 3 dní do Svetojanskej noci sa zbierajú bylinky s najväčšou mocou. A tento najvýznamnejší sviatok najmä pre bylinkárov som sa rozhodla osláviť bylinkou, ktorá patrí medzi najstaršie dochované bylinky na našej Zemi. Praslička roľná. Praslička na našej Zemi rástla už pred 400 miliónmi rokov. Nazýva sa aj živý kremeň, pretože obsahuje veľké množstvo kremíka, kyseliny kremičitej, a práve ten je tajomstvo jej účinkov na vlasy, nechty aj pokožku. Praslička roľná posilňuje vlasové korienky, zabraňuje vypadávaniu, podporuje rast vlasov a dodáva im lesk. Praslička spevňuje nechty, podporuje hojenie, omladzuje tkanivá, bojuje proti akné a exémom. Je výborná na kosti a kĺby, vďaka jej minerálom pomáha aj pri osteoporóze a regenerácii chrupaviek. Je mierne močopudná, čistí telo a odvádza toxíny. A ja sa vydávam na zber prasličky, hlavne v deň slnovratu. Tinktúry a čaje z prasličky podporujú zdravie kostí a kĺbov. Pomáha pri tvorbe kolagénu, posilňuje kosti, šľachy, väzy a spojové tkanivo. Podporuje metabolizmus a detoxikuje. Podporuje vylučovanie toxínov z tela a čistí krv. Obsahuje látky, ktoré mierne sťahujú cievy a zastavujú drobné krvácania, napríklad z nosa, ďasien alebo pri silnej menštruácii. Určite ste si všimli, že zbieram prasličku roľnú a som pri jazerách. Praslička roľná naozaj pri jazerách rastie. A mohli by ste si ju ľahko pomýliť s prasličkou močiarnou, pretože niekedy sa dokonca zamiešajú. Ukážem vám teraz rýchly a jednoduchý spôsob, ako ich od seba rozoznať. Liečivá praslička roľná má takú malú spodničku. Sukničkou nazývam jej špicaté listy. A ako to vždy býva, spodnička musí byť kratšia ako suknička. List sa skladá z viacerých článkov a prvý článok musí byť vždy o niečo dlhší, ako je táto spodnička na stonke. Takto ju ohnem, priložím a vidím, že je dlhšia ako spodnička. Vtedy viem, že sa jedná o prasličku roľnú, ktorá má liečivé účinky. Praslička močiarna má prvý článok sukničky kratší. Praslička roľná má krátku spodničku a dlhšiu sukničku. Dnes vám ukážem moje najobľúbenejšie recepty z prasličky roľnej. Najprv si ju však nasúšim na sieťke zo pár dní. Najprv si usušenú prasličku nalámem a nadrvím v mažiari na prach. Pokiaľ nemáte mažiar, môžete použiť aj mlynček na kávu alebo nejaký kuchynský robot či ponorný mixér. Tento krok je veľmi dôležitý, pretože potrebujeme mať čo najviac prasličkového prášku. Na všetky recepty mi budú stačiť asi 2 plné mažiare prášku. Teraz si na malé kocky nakrájam mydlovú bázu. Takýto 1 kg nájdete na internete a stojí asi 5 eur. Narobíte si z neho šampón na celý rok a z rôznych byliniek. Mydlovú hmotu používam bez vône, pretože neobsahuje parfémy, farbivá ani agresívne chemikálie. Je šetrnejšia k pokožke hlavy a nespôsobuje podráždenie. Mydlové kocky vložím do teplúzdornej nádoby a zasypem asi 2 naberačkami prasličkového prášku. Teraz nalejem prasličkový olej, asi 3 polievkové lyžice. Vďaka svojej jemnosti výborne prijíma a prenáša účinné látky bylín a jednoducho odstraňuje masnotu a nečistoty z vlasov. Nakrájam si aj čerstvý rozmarín na drobno. Bohužiaľ sa mi už viacej byliniek nezmestí, ale určite sa sem veľmi hodí aj žihlavový prášok. Vložím do vodného kúpeľa a pomaličky zahrievam asi 45 minút.
Občas premiešam, aby sa mydlové kocky začali rozpúšťať. Hmota by sa mala pomaly rozpúšťať, ale nemala by vrieť. Keď je hmota úplne rozpustená, prikryjem ju utierkou a nechám vychladnúť. Po asi 24 hodinách znovu zahrejem a urobím druhé lúhovanie. Potom pridám zo pár kvapiek esenciálneho oleja, ja som použila medovku, ale môžete použiť akýkoľvek obľúbený esenciálny olej v tomto bode. Premiešam a keďže hmota je dosť horúca, tak všetko precedím cez sitko. Poriadne postláčam, aby odtieklo všetko mydlo. Zbytok môžete vyžmýkať už rukami. Nalejem do akýchkoľvek formičiek, z ktorých sa mi bude šampón ľahko vyberať. Asi 6 hodín nechám vychladnúť. Po 6 hodinách ma čaká takáto nádhera. Neviem sa vynadívať na tú krásnu prasličkovú farbu. Tento tuhý šampón vám vydrží minimálne 1 rok. Je naozaj fantastický. Vlasy si umývajte tak, že ho majte v ruke a napeňte si celú pokožku hlavy. Jemne sťahuje póry a zabraňuje tak častému masteniu pokožky hlavy. Má antibakteriálne a protizápalové účinky, čím udržuje vlasovú pokožku čistú a pokojnú. Je bohatá na minerály, ktoré vlasom dodáva lesk, silu a vitalitu. Teraz otestujeme, ako pení. Teraz si vyrobím tekutý šampón alebo tekuté mydlo a liečivé sérum na tvár a na vlasy. Budem používať rastlinný glycerín a kastilské mydlo. 2 naberačky kastilského mydla nalejem do sklenenej nádoby. Kastilské mydlo je 100% prírodné rastlinné mydlo, má jemné a účinné čistiace vlastnosti a preto sa používa aj na vlasy, aj na telo, aj na tvár. Kastilské mydlo nedráždi ani citlivú pokožku. 2 naberačky prírodného glycerínu nalejem do sklenenej nádoby. Glycerín je bezfarebná, hustá tekutina bez vône, neupcháva póry, používa sa ako hydratačné sérum, ako základ do krémov, šampónov, toník aj vlasových mliek. Pomáha prenikaniu účinných látok hlbšie do pokožky vlasov. Je to ideálna kombinácia pre suchú, unavenú alebo zrelú pleť. Do každej nádobky dám 1 naberačku drvenej prasličky. Premiešam, zatvorím a nechám 4 týždne za občasného pretrepania macérovať. Teraz si pripravím prasličkový olej. Do polovice nádoby nasypem drvenú prasličku, zalejem olivovým olejom a pridám ešte 1 naberačku konopného oleja. Premiešam, pretrepem, uzatvorím a nechám macérovať 4 týždne na tmavom mieste. Do ďalšej nádoby si nastrihám sušenú prasličku a zalejem jablčným octom. Jablčný ocot obnovuje prirodzené pH pokožky, pomáha zavrieť vlasové kutikuly, vďaka čomu sú vlasy hladšie, lesklejšie a menej sa lámu. Pôsobí ako prírodný detox pre vlasy. Zbavuje ich nánosov z chemických prípravkov, chemických šampónov a tvrdej vody. Znižuje svrbenie aj lupiny, má antibakteriálne a protiplesňové účinky, pomáha pri svrbení, seborickej dermatitíde a lupinách. Uzatvorím a nechám macérovať 4 týždne na tmavom mieste. No a po 4 týždňoch môžeme všetky recepty vyžmýkať.
Toto je tekutý prasličkový šampón alebo tekuté mydlo. Som veľmi prekvapená, ako veľmi zhustlo. Vyžmýkam cez gázu, pretože je tak veľmi husté, žmýka sa dosť ťažko, ale budem ho riediť troškou glycerínu. Toto je praslička, ktorú som lúhovala v prírodnom glyceríne. Má nádhernú farbu a je tiež veľmi hustá. Toto bude prasličkové sérum na tvár. Glycerín by sa nemal používať tak ako je, ja ho ešte budem riediť. Pokiaľ ho chcem používať na vlasy, budem pridávať rozmarínový hydrolát. Ak ho chcem používať na pleť, budem používať ružový hydrolát. Môžete si ho tiež nanášať takto, neriedený, ale vždy na navlhčenú pleť alebo na navlhčené vlasy. Nikdy nepoužívajte iba čistý glycerín na suchú pokožku bez vody. Tekutý šampón alebo mydlo nalejem do fľaštičky s pumpičkou a pridám trošku glycerínu. Pretrepem a môžem používať. Tento šampón je vhodný pri lupinách, ekzémoch či svrbení. Po použití kastilského mydla na vlasy sa odporúča oplach s jablčným octom. Do ďalšej fľaštičky nalejem pleťové sérum. Môžete ho používať aj na pokožku hlavy pre stimuláciu korienkov. Tiež je veľmi vhodná pri lámavých, krehkých, suchých alebo farbených vlasoch. Vždy sa používa na navlhčenú pleť a na navlhčené vlasy. Toto je jablčný ocot s prasličkou. Precedím a budem ho používať ako sprej. Ocot stimuluje mikrocirkuláciu a posilňuje vlasové folikuly. Ocot otvára cestu účinným látkam z prasličky a zároveň neutralizuje zásaditosť niektorých prírodných mydiel alebo šampónov. Tento jablčný ocot budem znova riediť a budem ho riediť 1:1 rozmarínovým hydrolátom. A toto je vylúhovaný prasličkový olej. Vyžmýkam cez gázu a poriadne postláčam. Z tohoto nádherného zeleného oleja si samozrejme môžete vyrobiť mastičku, ale ja ho budem používať ako olej na vlasy, ktorý si nechám na vlasoch 30 minút raz za mesiac. Keďže má tak výraznú farbu, pre blondínky ho neodporúčam. Nie sú tam silikóny, konzervanty, umelé parfémy, aerosóly, šetrí prírodu aj pokožku. Všetky tieto recepty vám vydržia minimálne 1 rok pri izbovej teplote. No a samozrejme si nasušenú prasličku odložím na čaj a na ďalšie recepty, keby sa mi náhodou minuli. Samozrejme ju užívajte aj na čaj. Podporuje vylučovanie moču a pomáha pri problémoch s obličkami, močovým mechúrom a zápalom močových ciest. Vďaka vysokému obsahu kremíka čaj z prasličky podporuje tvorbu kolagénu, čo pomáha pri spevňovaní kostí, šliach, väziv a pokožky. Má protizápalové a antibakteriálne účinky, takže čaj pomáha pri hojení vonkajších aj vnútorných zápalov. Pozor však, čaj z prasličky sa nesmie dlhodobo piť vo veľkých množstvách, pretože obsahuje látky, ktoré môžu byť pri nadmernom užívaní škodlivé. Je nevhodná pre tehotné a dojčiace ženy. No a samozrejme si nezabudnite začať zbierať aj ľubovník bodkovaný na ľubovníkovú tinktúru a ľubovníkový olej. Ja už som so svojím začala a samozrejme vám všetko ukážem v deň Svetojanskej noci.
Ďakujem vám za vašu obrovskú podporu. Ten najkrajší slnovrat vám praje zelená bosorka zo Starého Mlyna.